Zoznámte sa, toto je môj vlastný FPV dron. Je rýchly, obratný a ako vidíte, lieta absolútne úžasne. Stavba to nebola vôbec taká ľahká, ako som si myslel. Yes, sir. Mal som takú menšiu nehodu a trošku sa mi rozbil tento kontroler, takže tento nepoužijeme. GG, no, tak to sa stáva, môžeme ísť ďalej. Alebo nie? No, niečo mi hovorí, že je to dosť drahé, ale že dosť. Nebol to až taký problém, som z druhého dronu vyrval ten kontroler, takže super! Daj odber a like! No, takže popri tom, čo som strihal úplne iné video, to bude možno najnovšie, čo bude teraz vydané, tak som zistil, že nemám dobrý motor jeden, tak som ho išiel zletovať nový a nefunguje ani ten, takže skúsim niečo iné. Takže môj plán bol, že tam dám 4 motory a ešte tú dosku na ovládanie a pôjde to. No ale uvidíte, čo sa stalo. No musíme si priznať, že to išlo hrozne, bolo to nevyvážené a bolo to jak driftovacie auto doslova. 3,5 hodiny som to nastavoval, aby to vôbec lietalo. Ale kalibrácia mi trvala 2 dní. Konečne to tu máme, funguje, lieta. Ešte som to musel trošku ponastavovať, ale už to konečne ide, takže teraz vám ukážem a nebudem do toho rozprávať. Sorry, ale ja vám nemôžem ukázať ten môj bordel, takže čus, ja vás sa lúčim.